To je úplne prvá chyba, ktorú ľudia spravia, keď začnú zarábať v podnikaní, oni začnú míňať. Auto, hodinky, dovolenky, veci, ktoré majú síce vyzerať dobre, ale nič nevybudujú. A to nie je podnikateľ, to je človek, ktorý práve vyhral lotériu a má v hlave stále ešte zamestnanecké nastavenie. Pretože ak prvé peniaze idú do systému a do dojmu, tak si len pekne oblečený, ale stále si v pasci. Slovenský majec je jednoduchý. Ukáže sa ti darí, podnikateľský je iný. Ukáže, vieš postaviť niečo, čo tu bude fungovať aj o 5 rokov. A preto si povieme jedno pravidlo, a to, že príjem z podnikania nie je odmena, je to nástroj. A ten nástroj máš buď pod kontrolou, alebo ťa zožerie. Keď sa poďme povedať na to, čo s tými peniazmi vlastne spraviť. A ako má rozmýšľať niekto, kto nechce len prežiť, ale vystávať. Príjem z podnikania by mal hneď od začiatku triediť cez filter rozsunutí. Nie len koľko prišlo, ale kam to ide, prečo to tam ide a koľko sa mu z toho vráti. A väčšina ľudí, keď im príde prvá väčšia suma, majú rozseka na spotrebu. Zrazu majú nové veci, vyšší nájom, leasing, víkendový wellness, nové obleky a o mesiac sú sa v strese. Lebo si mysleli, že ich problém bol príjem, ale problém bol, že nemajú systém. Podnikateľ bez systému výdavkov je ako podnikateľ bez cieľa. Maká, ale nič nestavia. Takže tým pádom prvá tretina by mala ísť na rezervu, lebo nie všetko pôjde vždy podľa plánu. Druhá tretina na vývoj, tréning, marketing, páky a posledná tretina, to je pre teba, tu si uži. Toto nie je teória, toto je dôvod, prečo niekto po 2 rokoch podnikania nemá nič a niekto iný má základňu, má tým, má klientelu a pokoj. A preto ti hovorím na rovinu. Ak si nevieš rozdeliť 1000 eur, nebudeš vedieť rozdeliť ani tých 10 000. Imidž je dnes lacnejší ako kedykoľvek bol predtým, stačí iPhone, dobré svetlo, požičané auto a zrazu si úspešný. A vieš čo je na tom najviac smutné? Že to funguje. Ľudia uveria tomu pozlátku, uveria logu, uveria hodinkám, uveria pozerstvu, lenže v podnikaní ťa nehodnotia podľa toho, ako vyzeráš. Hodnotia ťa podľa toho, čo si schopný doručiť. A keď príde stres, keď príde slabý mesiac, keď budeš mať pocit, že sa ti rozpadá pod rukami, auto ti nepomôže, lebo ti nepridá sebavedomie, Instagram ťa nezachráni. Vieš, čo ťa podrží? Tvoj systém, tvoje rozhodnutia a tvoja disciplína. Imidž je bonus, nie je základ. Ako postavíš ako základ, rúti sa to s tebou. A ty ostaneš sám oblečený vo výčitkách. Podnikateľ, ktorý rieši, ako vyzerá skôr, než to, čo má ukázať, hrá hru, ktorú už prehral. A preto, ak sa chceš hrať na biznis, nemusíš mať nič. Ale ak to chceš reálne vystavať, potrebujeme si uzavrieť poslednú vec. Ako nastaviť mindset, ako nastaviť systém, ako nastaviť očakávanie tak, aby sa ti ten príjem nielen navyšoval, ale aj udržal. Podnikanie ti dá peniaze, ale ak na to nie si pripravený, zoberie ti viac, než si ochotný stratiť. Zoberie ti ilúzie, zoberie ti záchranné siete, zoberie ti všetky výhovorky a nahradí ich faktom. Doručíš, alebo nie si podnikateľ. A to je dôvod, prečo potrebuješ systém ešte skôr, než ti príde výsledok. Lebo keď už peniaze prídu, bude neskoro hľadať. Začneš kupovať, začneš oslovať, začneš sa rozptýľovať, ale práve vtedy sa delia v dva podnikatelia. Ten, kto zarába peniaze a vie, čo s nimi spraviť, a ten, kto zarába peniaze a zabije svoj vlastný rast tým, že si kúpi nový život skôr, než ho vystával. Ak to myslíš vážne, tak potrebuješ systém výdavkov, čo je rezerva, vývoj, dividendy, potrebuješ mentálny rámec, že každé euro je rozhodnutie a nie je to odmena, a prostredie, ktoré ťa nenúti míňať, ale tlačí ťa budovať. Pretože v podnikaní ťa nesltne práve to, že máš nedostatok, ale to, že máš prebytok, na ktorý ešte ale mentálne nie si pripravený. A ak sa na to nastavíš ale už teraz, ešte len keď stúpaš, zvládneš to aj vtedy, keď už budú peniaze tiesť. A vtedy sa ti stane niečo zvláštne. Prestaneš hrať hru s krátkym doletom a začneš stavať systém, ktorý bude živiť nielen teba, ale aj ľudí, ktorí prídu po tebe.